Zdravím vás všetkých. Dneska mám také videjko, ktoré malo výjsť skôr, ale nemal som čas ho natočiť. Takže ideme si otestovať Abracadabra set. V Lidli sa predajú za, sa mi zdá, 2,50 alebo nejak tak osobám, ktoré sú staršie ako 15 rokov. Takže môžeme ísť na to. To tu už tak povykladané, jak sa to volá, tie bouchajúce goličky nejdeme dneska odpalovať, nevidím v tom nejaký dôvod. Takže môžeme si začať týmito včeličkami. Takže tak. Jeden vybratý, takže poďme si ho položiť a zapaliť. Takže včelička sa mi zdá, že sa to volá od Pyroka. No, celkom fajn. Nech si spravím asi slnečko, takže idem si to tu takto poukladať. Počkať. Hádam, to pôjde. Nie som si istý, ale ja sa vrátim, keď to spravím. Tak všelijako, ale nevadí. Hádam, to pôjde. No, taká malá sranda, ale tak, no, funguje to. Z včeličiek si dáme tohto čmeliaka. Máte tam 3 kusy, ale podľa mňa to je to isté ako tá včelička. Tak idem si to otvoriť, vysypeme si ich a môžeme ísť na to. Ako vyzerá jeden, tieto si radšej skriem, nech mi nezapália. A najprv si dáme iba jedného a potom si môžeme dať viacerých naraz. Takže poďme na to. Tak je to trošku dlhšie, nie je to niečo extra, ale je to fajn. By som si dal naraz, takže netreba to nejak naťahovať zbytočne. Chytili sa oba. Ale náhodou celkom pekné, ako musím uznať. Nejaká taká hovadinka, ale tak na srandu vôbec nie je to zlé. Teraz si dáme rachotilé balónky, ako predposledné. Potom si vyskúšame fontánky, idem si to otvoriť, dáme si najprv iba jeden a potom všetky naraz. Tu už vybratý jeden, svietí mi asi, neviem či mobil alebo čo. Takže jeden. Dosť slabé. Poďme si dať zvyšok naraz, ale toto sa mi moc neľúbi. Celkom slabé to bolo. Červené to som si iba musel vybrať, aby sa mi to tam pomestilo. Takže dúfam, že to vyjde. Sa mi to zdá slabšie, ako to bývalo. No čo už, je to taká blbosť, ale tak sranda. Tu teraz je to fontánky, na začiatok jednu a potom tie ostatné si dáme asi všetky naraz. Majú síce iné efekty, ale tak. No. V realite to vyzeralo úžasne, takže za koľko toto stojí, určite doporučujem, takže ak majú ešte v Lidli, určite choďte kúpiť, celkom fajn vec. Počkaj, to čo tu mám? Našiel som Whistling Airplane, takže zoberiem si to a potom to upracujem všetko. Takže tie zvyšné, teraz si ideme pozoraďovať. Čo? Tam sú iba 3? No nevadí. Tak môžeme si ich dať všetky tak zvlášť. Takže teraz červená, prvá bola zelená, teraz si dáme červenú, ak mi pôjde zapaľovač. Takže teraz ide červená. No, táto je taká slabšia, ale tiež veľmi pekná, ako za tú cenu určite odporúčam. A modrá, táto má crackling, sa mi zdá, takže poďme na to. Výborné. Naozaj tento rok 9 z 10 tie rákotilé balónky, či ako sa to volá, to bolo celkom o ničom. Takže tak. Ešte tu máme dole toto, ale idem skúsiť to hodiť celé. Neviem, čo sa stane, ale skúsim to hodiť celé. Takže tuto máme a hoďme to.
No, moc to nespravilo. Zopár ich tu popraskalo, ale zoberiem si takto hrstplnú a nič to nerobí. To naozaj popraskali všetky. To bola riadna slabota. No, takže tak. Je to celkom fajn, ako pre deti výborné. A takže to by bolo všetko na dneska. Je to také kratšie videjko, ale potrebujem nejaké videjka vydávať, lebo zanedbávam to. Takže tak, idemko. Čo? Dobre, takže ja už idem. Čauko.